Minister vnútra a predseda Hlasu Matúš Šutaj-Eštok sa vyjadril k doterajšiemu volebnému systému a zastal sa všetkých ľudí v regiónoch takto. Regióny musia mať väčšie zastúpenie, v parlamente čísla nepustia. Zo súčasných 150 poslancov Národnej rady žije 53 v Bratislave, hoci tento kraj tvorí len desatinu slovenského obyvateľstva. Naopak, ostatné kraje sú výrazne podhodnotené, najviac Košický. Žije v ňom takmer 15% občanov, ale z jeho regiónu je len 10 poslancov parlamentu. Pre Hlas je náprava tejto anomálie dôležitá, lebo rozvoj regiónov je súčasťou našej politickej DNA. Boli sme najviac regionálnou stranou v parlamentných voľbách i eurovoľbách. Pri prvom štarte v komunálnych voľbách sa Hlas stal ich politickým víťazom. Dôvod je jednoduchý. Nie len, že sme vybudovali funkčné štruktúry po celom Slovensku, ale ich predstaviteľom dávame aj skutočný priestor a zodpovednosť. Už pred voľbami sme povedali, že slovenské regióny potrebujú ekonomické, ale aj politické vyrovnanie. Na tom ekonomickom od nástupu do vlády maká skvelý tím Hlasu s Rišom Raším a Mišom Kaliňákom. A preto sme dnes pripravení nastoliť aj tému politického zrovnoprávnenia. Dať slovenským regiónom istotu, že budú v Národnej rade zastúpené spravodlivejšie ako dosiaľ. Recept je jednoduchý. Polovica poslancov Národnej rady by sa volila tak ako doteraz na kandidátkach jednotlivých politických strán. A druhá polovica v 75 jednomandátových obvodoch, ktoré by plus mínus kopírovali slovenské okresy. Technikálie sú nepodstatné. Základom je dať 75 slovenským regiónom svojho poslanca, ktorý vo svojom obvode nielen zvíťazí, ale bude aj priamo zaviazaný jeho obyvateľom. Nezabudnite sledovať kanál Politický rozmer pre viac informácií a podrobné analýzy aktuálnych politických udalostí.